alebo je to len zdroj energie celého vesmíru, nejaký zdroj moci dobra vo vesmíre, alebo v tomto jase existuje nejaká osoba alebo bytosť. Ako som nad tým premýšľal, zo stredu svetla ku mne prehovoril hlas, ktorý mi povedal: Jan, chceš sa vrátiť? Keď som počul tento mužský hlas, okamžite som rozpoznal, že je to ten istý hlas, ktorý ku mne prehovoril vtedy, keď som vedľa cesty chcel zavrieť oči a takmer som zomrel. Ten istý hlas, ktorý chcel, aby som prosil o svoj život, ten istý, ktorý ma v sanitke žiadal odpustiť tým mužom. Keď som ho počul, pomyslel som si, ako môže vedieť moje meno? Ale vrátiť sa kam? Kde to som? Keď som sa obzeral, uvidel som ten istý kruhový otvor podobný tunelu, ktorým som práve cestoval, ako mizne v temnote. Napadlo ma: temnota, nemocničná posteľ, moje fyzické telo. Opustil som moje fyzické telo. Naozaj som prešiel tým tunelom svetla. Je to realita? Stojím tu mimo svojho fyzického tela? Alebo ležím v nemocnici, v kóme a mám bláznivé sny a halucinácie, som živý alebo mŕtvy. Bol som schopný rozlíšiť tieto dve možnosti, mysl vám nezostane na zemi. Stál som tam zvažujúc tieto možnosti a premýšľal. Toto by mohla byť realita. Môžem byť naozaj mŕtvy. Možno som zomrel a naozaj tu stojím. Napadlo ma, ale vrátiť sa kam? Reagoval som na otázku a spýtal sa, veď ani neviem, kde som. Ak som mimo svojho fyzického tela, chcem sa vrátiť, veď ani netuším, kde to som. Ako som to povedal, znovu odpovedal. Jan, ak sa chceš vrátiť, musíš vidieť v novom svetle. Pomyslel som si, ak sa chcem vrátiť, musím vidieť v novom svetle. Čo to znamená? Svetlo. Vidieť svetlo. Pozri na toto svetlo. Vidím to svetlo. To musí byť ono. Pozri na to, toto je neuveriteľná žiara. Ty si to práve svetlo. Keď som sa toto spýtal osoby, ktorá so mnou rozprávala, pred očami sa mi objavili slova. Boh je svetlo. A nie je v ňom vôbec nejaká tma. 1. Ján 1:5. Napadlo ma, toto som niekde čítal. Pamätal som si to z vianočnej pohľadnice z Afriky z Kapského mať kolobeh života, že Boh má v sebe dobro aj zlo. Hovoria, Jan, ty máš vo vnútri dobro aj zlo a ak si stvorený na obraz Boží, taký musí byť aj Boh. Ale tieto slová hovorili, nie, Boh je čisté svetlo. Človek môže mať v sebe dobro aj zlo, ale Boh nie. On je čisté svetlo. Stál som tam a premýšľal, že by toto bol Boh, a v ňom nie je nejaká tma. Práve som prišiel z tmy. Ktokoľvek táto osoba alebo bytosť je, nie je v nej nejaká tma, nejaký tieň, nič, len svetlo. Že by to naozaj bol Boh? Rozmýšľal som, mohol by to byť. Pozri na tú intenzitu a moc, ktorá ho obklopuje. Pozri na to neuveriteľné svetlo. A nech je to ktokoľvek vie moje meno, čo si myslím skôr než to poviem, pozná myšlienky môjho vnútra. Toto dokáže len Boh. Napadlo ma, ak je toto Boh a on je svetlo, potom jeho prítomnosť a svetlo určite skúma celé moje vnútro a jeho duch určite vidí všetko zlé, čo som v živote urobil. Poznáte to, ako si dáte pred ľuďmi masku na tvár. Ich môžete obalamutiť. Ale vedel som, že tu je každá maska a pretvárka preč. A skončil som. To svetlo ma prenikalo a skúmalo moje vnútro, preto som si povedal, zmýlili sa, nepatrím sem, nie som dobrý človek, mal by som niekam zaliesť alebo sa vrátiť do temnoty, kam patrím. Nechcem, aby celý môj život bol odkrytý Bohu. Každý urobil veci, za ktoré sa hanbí. Pomyslel som si, nie, viem, čo všetko som postváral, poznám sám seba. Začal som cúvať dozadu. Ako som ustupoval smerom k tunelu, spozoroval som vlnu žiarenia, čo vyšla z neho smerom na mňa. Čakal som, že ma to zasiahne a odhodí späť do tmy. Ale ako táto vlna vyšla z neho a prešla cezo mňa, nebolo v nej nič, len láska. Pomyslel som si, nemôžeš ma milovať, preklínal som ťa. Viac lásky prišlo a ešte silnejšie. Prečo ma miluješ? Nevieš, čo som urobil? Viac lásky. Povedal som, spával som so ženami, berúc drogy. Viac jeho lásky.
Nemohol som tomu uveriť. Celé telo sa mi chvelo kvôli jeho nadprirodzenému dotyku. Ako láska, odpustenie a prijatie prúdili od neho ku mne. Bolo to, ako by ma objímal svojou prítomnosťou bez ohľadu na zlo, čo som spáchal. Nedokázal som to pochopiť. Zbadal som, ako začínam plakať. Keď sa to stalo, láska zosilnela. Cítil som tekutú lásku, ktorá prechádzala mojim telom a naplňala mi vnútro. Cítil som, ako celé moje vnútro bolo naplňané svetlom, ale plakal som ešte viac. Nevedel som pochopiť, ako ma Boh môže prijať takého, aký som bol. Ako ten prúd stále prichádzal, obzeral som sa okolo seba a uvidel som, že som obklopený trvalou žiarou. Celá moja osoba bola naplnená svetlom a bol vo mne absolútny pokoj. Stál som tam a pozoroval, ako tieto vlny svetla prišli a potom ustali. Napadlo mi, dá sa prejsť cez svetlo obklopujúce Boha? Veď som už tak blízko. Som zvedavý, či mi to dovolí. Opýtal som sa, Bože, môžem tam vojsť? Chcem poznať zmysel života. Nepovedal nič a tak som si pomyslel, ak ma miluje a prijíma takého, aký som, určite mu to nebude vadiť. Tak som vkročil smerom k žiare a keď som to urobil, cítil som, ako som sa stratil v tom svetle. Bolo tak husté ako oblak. Ako som doň vkročil a bol som vo vnútri svetla, vyzeralo to ako trblietajúce závoje. Takmer, ako by tam boli zavesené malé hviezdy, vyžarujúce záblesky svetla, trblietajúce a jagajúce sa, podobne ako vie žiariť dobre vybrúsený diamant. Nebolo to však fyzické, myslím tým drahokamy a diamanty, bolo to svetlo prebleskujúce v tomto oblaku. Ako som prechádzal cez závoje tohto svetla, cítil som úžasnú prítomnosť uzdravujúcej sily vychádzajúcej zo svetla, ktorá sa dotýkala môjho zlomeného srdca a liečila ho. Vnímal som uzdravovanie môjho najhlbšieho vnútra. Hľadal som v živote lásku a sex, ale toto bolo čisté. Toto nebola degenerovaná napodobenina, bolo to čisté a dotýkalo sa to môjho najhlbšieho vnútra. Vedel som, čo dáva sex, ale toto bola čistá láska bez akejkoľvek prímesi. Ako som napredoval, rozmýšľal som, či mi Boh dovolí vidieť ho, lebo doteraz som videl len svetlo. Uvidím Boha, alebo len jeho žiaru. Išiel som cez svetlo a zrazu sa začalo rozstupovať. Ako sa postupne otváralo, uvedomil som si, že v jeho centre niekto stojí a spozoroval som bosé nohy a počlenky siahajúce oslnivo biele rúcho, odev vytvorený nie z látky, ale zo svetla. Ako som to uvidel, začal som dvíhať pohľad a uvidel som hruď muža s vystretými rukami, oblečeného do snehobieleho rúcha, ako by ma vítal. Keď som však pozrel do jeho tváre, takmer som sa musel odvrátiť. Lebo keď som videl svetlo a žiaru vychádzajúcu z jeho tváre, otočil som sa, lebo to bolo tak čisté. A 7-krát jasnejšie než všetko svetlo, čo som doteraz videl. Toto svetlo zatienilo všetko, cez čo som doteraz prešiel. Jeho tvár žiarila tak, ako keby svetlo vychádzalo z pórov jeho kože. Mohol som rozoznať vonkajšie obrysy a tvar jeho hlavy, ale nebol som schopný vidieť črty jeho tváre, lebo to svetlo bolo tak žiarivé. Začal som kráčať k nemu s myšlienkou, toto je určite Boh. Bol som zvedavý, či uvidím jeho tvár a budem vedieť, aký Boh je. Keď som sa k nemu dostal bližšie, tvárou som vošiel do toho svetla. Pritom to nezraní oči, môžete sa doň dívať. Keď som sa dostal tvárou blízko k jeho tvári, lebo som dúfal, že preniknem tento závoj, zrazu sa pohol. Premýšľal som, prečo to urobil. Bol som tak blízko, že by som mohol vidieť jeho tvár. Ako sa pohol, celá žiara sa pohla s ním. Nevynechajte tretiu, záverečnú časť tejto série, kde Jan popíše, čo videl z novej zeme, ktorú Boh slúbil v 21. kapitole biblickej knihy Zjavenia. Do budúceho programu, dovidenia.